opitý, jak zopia, opitý, nikto z nich nevníma. Sú opití jak zopia, jak keby sa opili. Sú opití a oni nevidia, oni to idú inak, oni sociálna sieť, oni pavúčina, oni satelit, oni to necítia, nevidia. Oni to nevidia jak, ja to vidím, ja to aj riešim, ja to inak. Ja matematika výpočet, ja matematika každý deň, 12 plus 12, 24, snažím sa deň vypočítať, to 24 rovná sa, vypočítam a keď napíšu príklad, urobím jak cítim ja, jak ma to napájava, 369 kód, 3369, je to moje frekvencia, tempo ako satelity tam. Galaxia prepájava kameň, hej, duša stále zmierený v duši, zmierený v srdci, zmierený aj v hlave. Chrám, mentalita, s nikým ma nemôžu hádzať, výnimočne, hej, inak toto ja, mentalita. Ulica, psychológia, učím sa každý deň, zároveň som študent a zároveň učiteľ, zároveň profesor, zároveň ja. Zároveň yin, yang, zároveň alfa i omega, zároveň matika, zároveň viem, zároveň vidím aj cez tieň. Zároveň úplná ja, zároveň zlatá tá klietka, viem, zároveň vidím, že jak to kurva je. Kaj som člena uja. Devla, ty to vidíš, Pane Bože, ty pozná najväčší, naj. Hej God, ty to vidíš, jak to je. Vidíš tady tá loď, potápa sa Titanic, jedeme, topíme sami seba len, lásku zabili mi kvet, zabijeme vokov. Ty cicavec, homo sapiens, človek ako ja, ty podobní tí ľudia, oni najväčší predátor, ruka, sofistikovanosť, hlava vynaliezavosť, šero, jak telka, hej, LCD smarta, neriadíma politika, hlava ty sa kýkáva tu, vynálezca taký, ruku nie, rukavička, tak to ide. Väčšinou všetci oslepení, legálne tí otroci, legál za mami, za ten tiež, legálne otročíte, robíte, chodíte, do roboty snažíte sa ešte na tom, aj chrbát ruky máte, dojebávate, seba ničíte, oberujete, rozberujete, každý jeden dojebí, všetci sú tu najedí, všetci sú tu ako vinní. Každý je figurka, každý je jak video, každý je to nemono, skurven vyňamo.